Čau, vítam vás pri novom videu z novej série, úplne nové, takéto som tu ešte nič nemal. Proste, ako dobre vidíte, sme v prostredí War Thundera. A no, toto bude ešte zaujímavé. Dneska spravím asi skorej také dlhšie video, že tam dám aj jednu hru s tankou a jednu hru s lietadlami a dáte mi vedieť, že čo sa vám páči viacej, aby som natáčal. Že či mám natáčať tanky alebo lietadla. Za toto vo War Thunderi som si vybral Ameriku a v Amerike som na Research 3 na ranku 3 na tomto F8 F1 Bearcat a tuto potom na P63, ale tu už mám researchnutú vlastne, tu je, a nie, toto mám researchnuté, áno. A na armáde, na akože pozemnej, som ešte len na druhom ránku, takže to ešte expím. Takže dávam tu jednu hru z lietadiel, jednu s tankou, ale nebudem to toľko komentovať, lebo absolútne neviem, kde sa bude niečo diať, budem vám to tam iba tak rýchlo strihať, lebo War Thunder je aj celkom nadlho hra, proste jedna hra môže trvať 10 minút kľudne, aj 15, a keď tam dám celú hru, tak to bude strašne nadlho, takže proste dám vám tam nejaké časti, kde sa niečo reálne aj deje, ale nebude to zase toľko komentované, takže dúfam, že vám to nebude vadiť. A keď tak mi dajte do komentárov vedieť, že čo sa vám na tom páčilo alebo nie, a určite mi nezabudnite dať vedieť, že či mám natáčať z lietadiel alebo z tankov. A môžeme sa pustiť na prvú hru. Dobre, joinol nás to do hry a dúfam, že vám nemusím vysvetľovať, o čím je War Thunder, asi to každý pochopí, proste je to vojnová hra, kde máš tanky, lietadla, lode a ešte nejaké motorboaty, ale to väčšina ľudí ani nehráva tie lode. A hrávajú sa tu väčšinou ground battle a lietadla hrávajú ľudia celkom. A no však cieľ je buď obsadiť základne, alebo zničiť nepriateľské targety, alebo ešte vyhľadiť celý enemácky tým. Ale to sa už nejak často nedieje na takýchto trošku vyšších ránkoch. Takže tu ide o ten horný pár, že kto vyhrá. A potom už vlastne sa tu len strieľate a je tu akcia. Takže sa nebudete nudiť, pri mojom štýle strihania vám tam budem dávať asi fakt iba veci, kde sa reálne dá čo deje. Takže fakt by ste sa nemali nudiť. A ten má Telcat bus. A tento čo to skúša? Má 37 mm kanóny a lietadlo, čo sa reálne na tomto ránku otáča, asi jedno z najrýchlejších. Ale nejsem rozohratý ešte a úplne sa mi dobre ne-aimí, jak to vidím. Dostal som hit. Chcel sa hlavne neškrknúť o skalu a už dohral. Ešte aspoň asist dostať. Critical. A už padok sa mi dobre nepohľa. Enemy kill assist môže byť. Bereme aj také výsledky. A tuto je typek hore, na ktorého ale ešte fakt nevyletím, takže radšej ideme takto. Aha, tu je žebrak. Dobre. To som zahral, že veľmi dobre, lebo typek horí. A mne dal úplne, že minimálne poškodenia. Nie je tu ešte niekto? 3, 8, 4. Asi nie. Ideme dokončiť tohto môjho žebráka, čo som si tu začal. On ide crash landovať. To je žebrák, to nemôže stihnúť. No však za to. Ty si môj, ty žebrák, že mi tu naletí dozadu niekto. Letí mi tu dozadu niekto, takže spravíme toto.
To už bolo, no neviem, či to bolo nutné alebo ne. Asi keď si to budem pozerať znova, tak to ľutujem, čo som spravil práve. Ale mne sa zdalo, že už mi dal proste také poškodenie, že sa mi neoplatilo už žiť, tak som to radšej spravil. Na japonskú taktiku, na Japoncov, áno. Ešte by som mohol dať aspoň hit do neho. Aspoň assist. Ale ešte som ho vyžral. Jaj. Tak keby som bol nasratý, keby mi toto niekto spravil. To je buzerant, hej, ja už som to presne vedel, že to pôjde spraviť ten šebrak, jak sme išli po ňom obidvaja. Toto je normálne, že najlepšia taktika náhlaha, takzvané. Keď proste už fakt, že nemáš čo robiť a sú okolo teba, že dvaja alebo traja a už si že rozstrelaný na sračky, tak to proste, že napáliš do typka, ktorý je do najbližšie k tebe, aby si aspoň uškodil tomu typkovi. A ideme do fajtu. Idem ich rozbiť. Toto lietadlo ani nemajú 800 km za hodinu. Už sa nedá otáčať s ním. 11G môže byť konštantných. Nestamina. Dobre, musel som spomaliť, lebo by som sa nevedel otáčať. Jak už bolo vidno. Trošku sprška, bráško. Dobre, aspoň tohto vydodžovať. Henty sú ďaleko, to ma zaujímať nemusí. Ale zaujíma ma tento, čo ma tu začal naháňať teraz. Nemôžem ísť takto do free shotov. Musím bojovať proti nemu. Kobru s týmto asi nespravím, že? Aha, ani nemôžem. Nemám pocit, že sa mi vyresetovali nastavenie. Vyresetovali sa mi nastavenia. Ja to serem. Tak som myslel, že idem pristať. Fúha. No vyresetovali sa mi nastavenia, ja to serem. No a skončil som. Nemám flepku. Koľko ma ešte chceš náňať, ty buzerant? Však sa nevieš do mňa ani trafiť, aspoň ma zabijú už. No ja sa idem kúknúť na tie nastavenia, lebo sa mi to nezdá. No ale vyhrali sme, to je pozitívna správa. Aspoň niečo. No a ja idem teraz zapnúť... To sa mi ľúbi. No, ale idem zapnúť hru na tanky, hej, takže... Hneď som tu. No, napojilo nás to do Ground Battle. A mám tento medium tank M3 Lee, takže v podstate Sherman trojkový, ale Lee. A má 3 veže, jednu hore, potom tu ešte takúto strednú a potom najväčšie dielo, hej. No. A tento tank je za mňa fakt dosť dobrý. Akože dáva solidné šupy a udrží sa aj v najhorších situáciách. Keď už si myslíš, že si mŕtvy, tak to ešte podrží jeho pancier. Niekedy teda. A akože solidný tancer. Akože
keď to porovnám s tými papiermi, čo som hrával doteraz za Ameriku, tak určite je to tak 8-krát lepšie. A máme prvý tank, ale schoval sa nám ten žebrak. Čo to pušuje za ľahký tank? No však vlastne dobrá, aspoň budeme dať odkiaľ strieľajú. Hit. Co sa netrafil. To retý tank destroyer. No sa čudujem, ty kokos. Ešte to nemusel strojiť takú šupu, ty kokos. Joj, bože, no škoda. No nič. Takéto šebraci tu pimpia proste s tank destroyermi, ale na teba pália z polky mapy. No o to tu nejde, hej, teraz mám 5-kového Shermana. Dúfam, že sa fakt nemýlim, ja som v tých hrách taký odborník. Ale mal by to byť Sherman 5-kový. A no, toto je proste tank, že do teba niekto raz strelí a už si dohral, hej. Proste papier. Na kruháči, áno. Pekne po ceste, ako slušný človek. A teda BOOM! Teraz počkaj. To ma aj prerazilo, hej. Z boku do munície. Dobre. Tak nič som nepovedal o tom pancieri. Čo ty šibe? Normálne mi vajce stáhlo. Nie, kakačík mi stáhlo, tak kakačík. Stáhlo mi kakača, zamrzli mi vajca. No tam je za tou budovou, sú aspoň 3 týpci určite. Tak keď si ma ten tank destroyer všimol, tak som... Dobre. Ale my nemáme Ačko, my prehrávame. Haló, chlapci, poďme. Toto za mojím tank destroyerom pekne. Opa! Ty kokos! Stáhnu mi kakač zase. Rytný otvor. Nevyserem sa 2 dní teraz. Z tohto shotu. To bol push. Kokos. To sa mi oplatilo. Ale že extrémne. Ale však ja som za túto hru nič nespravil. Dobre, musím sa začať sústrediť aspoň trochu, aby som aspoň dal nejaký dobrý shot do nejakého týpka, však budem vyzerať za debila, že som povedal, že viem hrať War Thunder aj tanky trochu. A toto, a nič nespravím ani v jednej, ani v druhej hre, ešte som teraz aj Rocket League točil, aj tam som ho nespravil. Pomoc, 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 pomoc. Opla. To určite majú robiť tie tanky. No a môj tank. Jeho tank. A entry lead. Dobre, reloadol som, ale moc sa mi to nelúbi, lebo sme tu nadostrel tým lietadlom. Akurát som hovoril, že počujem bomby. To som mu nepenetroval, však som ho dal pod väžu. A skončil som. Prosím, nechaj ma žiť. Stále ma ochraňuje na americkom tanku, ďakujem. Nie. Paráda. Hovno som to spravil. Nevadí. Celú hru ani damage pomaly nedal.
Dobre, to nevadí, ale takto by som sa s vami asi rozlúčil. Dúfam, že sa vám to páčilo, aj keď som tu že fakt nič nespravil. A... Fakt, no akože napíšte mi, že čo vás viacej bavilo. Ja sa budem snažiť zlepšiť v tých tankoch, aby som aspoň dačo vedel zahrať. A to je asi všetko na dneska, tak čaute.